Pekný dobrý deň, sledujete alebo počúvate náš úplne nový podcast, ktorý sa volá Na lopate. A so mnou, moje meno je Barbora Janošová, so mnou je tu aj moja kolegynka Marcelka Fuknová, ktorá u nás robí zdravotnícke témy. Ahoj. Pozdravujem, teším sa, že som tu s vami dvomi. A budeme sa rozprávať aj s našim kamarátom, ktorého na poradách voláme neoficiálne, že hovorím si, zavolaj tomu Mudr Judr. Takže vítam aj Petra Kováča. Ahoj. Ahojte. A ty si teda súdny lekár, si právnik a ty si mi teraz povedal, že v Bratislave sú štyria s tvojim menom, ale nikto nemá toľko titulov. Ja to poviem, že to je docent, judr, mudr. Ešte tam máš, myslím, že PhD, že tak? Áno, ja som v trápnej situácii, že mám viac titulov ako mena. Áno, ty sa nám nikdy nezmestíš do titulku, ty si jeden z tých, je takých viac, musím povedať. Každopádne, my sme sa chceli rozprávať o tom, že prečo sa voláme Na lopate a o tebe a o tom, že koľko je vlastne ľudí s takýmito kombináciami, ale škrt cez rozpočet nám urobila. Chceli sme povedať kopu zábavných podrobností o tomto podcaste, ktoré si budeme bohužiaľ musieť nechať na inokedy, pretože škrt cez rozpočet nám urobila dopovedz to. Tlačovka Petra Kotlára, teda splnomocnenca. My sme na ňu čakali, ja som to hovorila pred tým, ako sme začali 9 mesiacov, on v januári bol menovaný za splnomocnenca, to ako tehotenstvo vlastne, a čakali sme na rozpravu 9 mesiacov a už je teda vonku. No ale on to hlasil na september a vyšiel až v októbri, takže to je postterminová gravidita. Ale viete, čo sa mu podarilo inak? Že on spojil obrovskú komunitu lekárov a vedcov, to sa málo komu podarí, a ktorí sa spojili vlastne ako keby tými vyjadreniami proti nemu. Ja som si to teda akože vytlačila viaceré tie vyjadrenia od Slovenskej spoločnosti alergológie, nevedecké, zavadzajúce, škodlivé, spoločnosť všeobecných lekárov, v dehonestuje obrovské nasadenie zdravotníkov, farmaceutická fakulta. Neveriacky sledujeme súčasné spochybňovanie vedeckého technologického pokroku. Lekárska fakulta Bratislavská. Tam je, že je to návrat do medicínskeho stredoveku a tmárstvo, dokonca univerzitná nemocnica v Bratislave, ktorá sa nevedruje. Čo ty hovoríš na to, že spojil tak veľa ľudí? To sa podarí iba málo komu a tento výkon treba naozaj oceniť, lebo v rámci medicíny spojiť také množstvo odborníkov, to sa nevidí. Tam sa väčšinou ľudia hádajú. A toto je naozaj unikát. A jediný, kto sa nevyjadril, čo som videla, že bola zrejme fakulta, na ktorej on vyštudoval, to je v Martine, myslím, študoval. No tak ja mám nádej, že tam môžeme použiť slovo zatiaľ. Ale pre mňa je paradoxné, že v rámci štúdia medicíny treba absolvovať aj skúšku z epidemiológie a zrejme teda ju musel absolvovať, keď má titul mudr. A to, čo ti na tom nesedí? No tak v rámci epidemiológie sa učí okrem iného o vakcínach a o nejakých štatistických metódach. Takže tú skúšku musia robiť s veľkým stupňom seba zaprenia. A si teraz rozmýšľala, ako to naformuješ, som to videla. Teda, kto zase, nás počúva. Zase na druhej strane, keď on teda rieši všetky tieto veci. On si teda na začiatku aspoň sa teda priznal, alebo povedal, že on si kúpil mikroskop. To by mohol byť taký základ, ale asi nie v tejto fáze, že teda akože kúpim si mikroskop a ako vládny splnomocnenec. No tak pokiaľ si kúpil mikroskop v Dráčiku, tak by to bolo primerané miesto na obstaranie tohto vedeckého vybavenia. Ale mikroskop, ktorý používam ja, tak ten je trošku sofistikovanejší a drahší. Problém je, že mikroskop je zrejme svetelný. A v tom svetelnom mikroskope tie nanočastice a tie vírusy nie je úplne ideálne vidieť. Uh-huh. A vieš nám to povedať, lebo ja si pamätám naposledy na základnej škole som teda pozeral do mikroskopu, boli tie rôzne tvary, ktoré som nevedela identifikovať. Dá sa vôbec iba na základe nejakého rozboru z mikroskopu určiť, že čo tá vakcína spôsobuje, lebo on tam rozprával, myslím, ty to vieš? Ja som teda túto časť nejako zachytila, on hovoril, že dal si kvapku krvi pod mikroskop, tá zbledla a zmizol z nej kyslík. A že teda, keď na ňu kvapol vakcínu, kvapku vakcíny a tá krv zbledla a zmizol z nej kyslík. Tak ako, to nevyzerám prekvapenie, ja som tak mierne šokovaný a začnem hľadať na to nejaký vhodný výraz. Bolo známe už, keď teda bol vymenovaný za poverenca, aké sú jeho názory,
A vo vede sa to nazýva bias. Teda, že je istým spôsobom predpojatý. Keď je niekto predpojatý, tak zrejme si urobí vopred názor a potom hľadá argumenty pre tento svoj názor. Ale veda funguje trochu iným spôsobom. Nie takto. Čo v podstate by mal nejak obsahovať vedecký výskum? Aspoň teda nejaké základné parametre. No tak definoval si, že čo bude skúmať. To je veľmi dobré, hej, že bude skúmať vírus COVID-19 a ten jeho záver, ku ktorému prišiel, sa zhoduje s evidence-based hoaxami. Mm-hmm. Ale keď si zoberieme to, že medicína v súčasnosti je založená na dôkazoch, tak prakticky všetko, čo odznelo na tejto povestnej tlačovke, je vyvrátené nejakými vedeckými štúdiami. Inak ja by som tu chcela dodať jednu dôležitú vec. On vlastne mal, alebo všetci očakávali, povedal to aj pán doktor Klempa vlastne, že všetci očakávali, že on bude skúmať manažovanie pandémie, lenže vlastne on zrejme nemal čo skúmať, keďže pre neho pandémia teda akože nebola. Ale všetci očakávali, že bude skúmať to, že či tie opatrenia boli účinné. Na to asi bolo veľmi veľa ľudí zvedavých, že ktoré tie opatrenia boli účinné, ktoré nie. A jednoducho on prišiel nakoniec s tým, že pandémia teda naozaj nie je. A ten návrh teda, ja neviem, ja si pamätám, teda ja som robila novinárku dlho, že my sme boli zahraniční známi tým, že teda vy ste tá krajina, čo máte toho Mečiara, a teraz akože moja otázka naozaj je, že či ty, keď sa stretávaš so zahraničnými lekármi a tak, či naozaj už na tom sme tak, aj po tej situácii, čo nastalo kvôli tomu, že pán Kotler navrhol, aby my sme sa nepripojili k tým pravidlám, ktoré všetky ostatné krajiny teda sa k ním pripojili, či nie sme známi tým, že a vy ste tá krajina, kde splnomocnencom vlády dokonca je človek, ktorý neverí, že pandémia bola. Sme tým známi aj zahraničí? Naposledy som bol v zahraničí niekedy koncom leta, tak a môj záujem nesiahal tam. Ešte tam tento chýr nedorazil. Nesiahal teda môj záujem tam, že skúmať, že či poznajú pána poslanca Kotlára aj v tých krajinách, kde som bol. Minimálne si myslím, že keď odzneli tieto jeho pozoruhodné názory, tak to určite niektoré krajiny zachytili. A začali sa akože zamýšľať nad tým, že či tu panuje ešte zdravý rozum. A on je ortopéd a mňa by zaujímalo, ty vieš, ty vyučuješ teda, takže mňa by zaujímalo, že do akej miery ortopéd ovláda vlastne nejaké základy, práve ty si hovoril, že jednu skúšku musia absolvovať, práve tieto záležitosti, že či taký človek je schopný, teda on to robil svojpomocne zrejme a spojil sa s nejakými ľuďmi zo zahraničia, tých sme mali možnosť počuť tam Flemingom, teda že či on vlastne ako keby je dostatočne vedecky podkutý, aby mohol robiť sám svojpomocne takúto analýzu a neviem, či to nazvať klinickou štúdiou na skvapke krvi. Na sebe. No tak stupeň vedeckého podkutia sa dá zistiť podľa toho, v čom publikujete, koľko máte publikácií. A napríklad, keď si zoberete takú profesorku Brážinovú, ktorá vystupovala, bol docenta Sabaku, tak tam sa dajú nájsť štúdie, ktorých sú autori. A napríklad profesorka Brážinová má Hiršov index 53 alebo aj viac. Uh-huh. Ak som to podstrelil, tak sa ospravedlňujem. Hiršov index vlastne meria do istej miery vedecký výtlak. Uh-huh. A znamená to, že aspoň H vašich publikácií má H citácií. To znamená, že keď mám Hiršov index 53, tak aspoň 53 mojich publikácií má aspoň 53 citácií. Keď si zadáte do tých príslušných vedeckých databáz meno poverenca pána doktora Kotlára. To si robil teraz predtým. Áno, dal som si tú robotu, tak v Skopuse ho nepoznajú. Takže Hiršov index pána poverenca je pravdepodobne nula. Čiže tak, ako máme... Tak ty máš tiež? Ja mám tiež. Tak môžeme, si myslím, že môžeme sa do toho pustiť. Len mikroskop ešte potrebujeme. Len mikroskop, ale však ako pôjdeme si niekde nejaký zaobstarať. Ale mne toto trošku pripadá. Ja si zase kladiem otázku, že aké sebavedomie musí mať človek, ktorý sa teda postaví proti kohorte vakcinológov, virológov, epidemiológov, ktorí majú takéto indexy a ktorí to študujú dlhé roky a oproti naozaj, že batériám vedcov tých výskumných ústav a vo všetkých tých vedeckých inštitúciách a povie teda, ja som prišiel na toto. Ako niekto sa tam vyjadroval, takže to je vtedy, keď
ambície trošku prevýšia schopnosti u človeka, tak takýto... Ale zase ja si hovorím napríklad, ja sa kľudne priznám, že ja som s matematikou na tom tak, že ja som už pri delení so zvyškom mala trošku problém a niekedy, keď poviem nejaký svoj matematický rezultát a že z nesprávneho predpokladu je nesprávny výsledok, tak môj muž sa na mňa díva takým pohľadom, že kde je ten sobašný list, z neho roztrhám, že koho som si to aj pre Boha zobral. Ale zase na druhej strane... Si ani to uvedomuješ. Ja ani tieto veci teda neprezentujem na vonok, ako minule jedna pani, čo telefonovala do rozhlasu, že zdražela diaľničná známka zo 60 na 90 eur a tým pádom o 50%, ale podľa nej to rozhodne nie je 50%. A bola veľmi presvedčená o tom. To je tretina a nie 50%. Tak ja teda aspoň teda mimo svojej rodiny tieto veci neprezentujem. A čo je ďalšie, nejdem do vedenia sa natlačiť matematicko-fyzikálnej fakulty, aby som tam vydala po 9 mesiacoch výskum, že matematické matrice neexistujú, lebo ja to neviem vypočítať. Inak vidíte, toto vlastne, čo je možné v zdravotníctve? V zdravotníctve je možné takto prezentovať svoj názor, ktorý vlastne odporuje vedeckým faktom, prečo to nie je možné v matematike. Lebo to matematiky nestalo. V tom zdravotníctve existuje rozlišne veľa definícií a jedna z nich je o tom, že nevyvrátiteľné a mylné presvedčenie, ktoré si pacient udržiava aj napriek tomu, že okolie sa s jeho predstavami nestotožňuje, voči týmto predstavám je nekritický a nevyžaduje pre ne dôkazy, sa volá blud. Takže možno je to taký nejaký blud. Ako aby to nevyznelo teda, že my nechceme dávať priestor pánovi Kotlerovi, to je akože hlboký omyl, lebo ja som dôkazom, že teda ja som sa o to pokúšala viackrát, hej, že teda áno, ja som išla za ním, písala som mu maily, chcela som s ním rozprávať. A na druhej strane, vieš, keď hovoríš ty, Marcelka, že on je tom tak presvedčený, mňa to fascinuje, že človek, ktorý je o tom presvedčený, jednoducho nepríde o tom diskutovať a povedať tie svoje ako argumenty, prečo si to myslí, ako to je, lebo ako keď ste videli tú tlačovú konferenciu, tam bol náš teda kolega Radko Antoži, a on jednoducho mu tie zásadné otázky položil, ja by som pokojne išla aj hlbšie, ale vlastne nedostal relevantnú odpoveď. A to je inak taká ďalšia vec, čo spomeniem. Mne sa páčilo, že kladol otázky, že áno, naozaj, ste si tým istý. Áno, a on si bol istý, lebo vlastne pán Kotler mu tým, že hodinu rozprával, tak tým novinárom dal vlastne priestor, lebo čo budete robiť, keď jednoducho si zapíšete, čo povedal, a ak aj náhodou by nevedel, kto je pán Fleming, tak jednoducho ťukne si za tú hodinu, čo rozpráva, do mobilu a si úplne do podrobností nájde tú jeho históriu aj to, ako to teda bolo s ním. A na bázu, ktorá... Čiže on mu dal prvé, šancu tomu Radkovi. Si prvé, čo vám vyjde v tom Google, vyskočí na vás stránka FBI, kde je napísané, že priznal vínu za nejaký podvod v rámci nejakých hradených výkonov zdravotného poistenia. Dokonca ale viete, čo je absurdné? Že proste, že on príde na tú tlačovú konferenciu, musel čakať nejaké novinárske otázky a mnohí politici to robia, že sa pýtajú tých spolupracníkov, čo by si sa ma asi tak opýtal, keby som povedal toto, tak sa tak testujú, či sú pripravení argumentovať. A jednoducho ten Radko, on sa dozvedel, ja to viem, že sa dozvedel až do obeda, že ide na tú tlačovú konferenciu a jednoducho, hoci on tak ako na rozdiel od nás nerobil tú pandémiu, tak on si to proste dohľadal. A to si zoberte, že 9 mesiacov si pán Kotlar pripravoval tie argumenty, s ktorými príde na tú tlačovú konferenciu a bol takto pripravený versus teda Radko, ktorý mal na to ani nie jeden deň, jasné, že sledoval si nejakú situáciu a jednoducho vedel mu to odargumentovať. Aj to mi príde také, že čo tých 9 mesiacov vlastne sa dialo. Ja neviem, ja len dúfam, že to tiež nebolo to dobedie, ktoré mal aj Radko teda k dispozícii. Ale viete čo, ale mali by sme ho zavolať. Ja si myslím, že mali by sme mu dať ešte raz priestor a možno, že potom, čo teraz si vypočul tie názory iných, by nám to vedel už odargumentovať. Pustím peťach slov. Existuje viacero metód dôkazov, tak v rámci vedy, keď publikujete nejaký článok, keď článok pošlete do časopisu, tak ten článok redakcia zoberie a niekedy vám to vráti z prvej, že to je úplná blbosť, niekedy to podhodí recenzentom a tí recenzenti k tomu dávajú nejaké komentáre. Kľudne sa vám môže stať, že vám to nezoberie prvý, druhý, skončíte v treťom časopise a to, čo bolo pôvodne napísané, sa od toho, čo bolo odpublikované, výrazne líši. To je recenzné konanie. A čo je dobrá vec, lebo vo finále vlastne vyjde to nejako, že čo najviac pripomienkované a upravené vlastne, aby to čo najviac sedelo.
máme taký, akože je taká skupina na Facebooku, hej, ktorá sa volá, že Reviewer 2 must die. To znamená, že recenzent číslo 2 musí zomrieť, lebo to je ten, ktorý dáva vždycky tie hnusné, jízlivé poznámky a kvôli ktorému ten článok z pravidla nevíde. Je to anonymné, takže niekedy neviete, kto to je. Už sú aj také metódy recenzného konania, že tí recenzenti sa priznajú, kto sú a sa podpíšu sa pod to, čo napíšu. Takže tí recenzenti vlastne prispievajú k tomu, aby sa do časopisu nedostali blbosti, napriek tomu sa to občas stane. Mm-hmm. Obávam sa, že táto správa zrejme nejakého oponenta alebo recenzenta mať nebude a podľa toho bude aj vyzerať. Ja si myslím, že dosť verejných recenzentov sa našlo, hej? Akože už teraz, dá sa povedať. No, recenzentov áno, v zmysle, že... Ale recenzovať môžete niečo, o čom viete, čo poznáte a tá správa je stále zahalená rúškom tajomstva. Hej. Predstavujem si, že je previazaná mašľou pracovní riaditeľa Slovenskej informačnej služby, hej. A s veľkou slávou, s eskortou mužov po zuby ozbrojených bude privezená na vládu, kde ju odtajnia. Ale vieš, čo by ma zaujímalo? Lebo ja som si k tomu hľadala výborný článok, inak keď si chcú aj diváci a posluchači nájsť na Lovci šarlatánov, je o tom, že prečo to nie je také ľahké prepísať tú DNA. Hej? Ja som si tam napríklad našla také, že vlastne tá génová terapia, že to, keď naozaj potrebujete v rámci nejakej liečby prepísať tú DNA, že to je proste liek, ktorý stojí že tisíce eur a že mať predstavu, že 20-eurová vakcína nám prepíše. Takže skús ty vysvetliť, ako, keď sa dá tak trošku laickejšie, aby som to pochopila ja, teda Marcelka, ona má trošku možno väčšie v tomto skúsenosti, ale aby som pochopila, že prečo vlastne tá vakcína nemôže prepísať tú DNA, ako to tvrdí napríklad pán spolumocnenec. Tak tá vakcína hlavne funguje tak, že ona obsahuje RNA a tá RNA kóduje vlastne nejakú časť vírusu, ktorá vyvoláva imunitu. Ona funguje v tej bunke nejaký krátky čas a do DNA sa nedostáva, lebo na opravu DNA potrebujete nejakú enzymovú výbavu, ktorú tam jednoducho nemáte. To je veľmi komplikované, to by bolo treba vyseknúť asi, že nejaký tento, ako keby to poviem laicky, a nahradiť. Ale dokonca v tých vakcínach oni museli urobiť niečo, aby tá RNA dostatočne dlho vydržala, aby vlastne sa vytvorila potom tá protilátka. Ja sa nebudem hrabať do oblasti, ktorá nie je mojou doménou a toto by malo byť taký základ, hej, že to, čo mu úplne nerozumiem, do toho sa moc nestaram a nechám to na odborníkov. Čiže to by si asi odporúčila aj pánovi ortopédovi spolnomocnencovi, či? Alebo vlastne on sa môže tiež obklopiť odborníkmi, ale ja neviem, ja som počula zatiaľ tak, o pánovi Flemingovi, s ktorým spolupracuje. Ale ja neviem teda, že... Tá zbierka tých odborníkov, ktorí boli priznaní, to je zbierka konšpirátorov a teda diskreditovaných vedcov, takže keď zoberiete ten princíp, že garbage in, garbage out, keď je bordel na vstupe, tak nemôže byť na výstupe niečo rozumné, ale bude tam tiež bordel. A ja ešte prečítam teda, keďže my nie sme odborníci, tak prečítam také, že z toho Lovci šarlatánov, kde to naozaj písal odborník, na to, aby vám mRNA vakcína mohla zmeniť DNA, by musela prekonať množstvo obranných mechanizmov, ktoré sa vyvinuli v priebehu evolúcie a ktorých cieľom je zabrániť presne tomu, aby sa akákoľvek bunkou potulujúca sa mRNA mohla dostať do jadra bunky, kde sa nachádza DNA. Ak by sa to stalo, spôsobilo to bunke obrovský chaos a táto bunka by neprežila. Inak povedané, nebolo by to zlučiteľné so životom. O tom hovorí základná dogma molekulárnej biológie. A sa vrátim k tej otázke, ktorú som ti dala, že teda človek, ktorý skončil ortopédiu, môže... Zatestoval byť... z ortopédie. Áno. Tak môže vlastne robiť relevantnú štúdiu, alebo môže vlastne... V tejto oblasti. Áno, v tejto oblasti. V medicíny. No tak pokiaľ sme sa bavili o počte jeho publikácií z oblasti virológie, molekulárnej genetiky, tak s Hirschovým indexom asi 0 to bude asi ťažké. Inak ale v podstate tí ľudia, ktorí sa k tomu vyjadrovali, sa v podstate ani k tým jednotlivým veciam, ktoré obsahovalo to jeho vyhlásenie, nevyjadrovali, pretože vyjadrili sa len k tomu, že v... naozaj tie slova, že nevedecké a proste nepodložené a my pracujeme s evidence-based medicine faktami teda, ale oni nemali ani veľmi k tomu, čo povedať, ale mne to tiež napríklad pripomína jednu takú situáciu,
situáciu. Ty, keď si spomínal teda tú definíciu bludu, mne sa raz ozval jeden pán, nám novinárom sa to inak stáva pomerne často, že my sa s týmito ľuďmi konfrontujeme alebo stretávame, lebo oni po niektorí teda majú potrebu hlásať tie svoje bludy verejne. A ja si pamätám jedného pána, ktorý mi tvrdil, že volal mi kvôli tomu, že on prišiel na to, že srdce nie je pumpa, ale že funguje na základe rozdielov teplôt pritekajúcej a odtekajúcej krvi. Ale že nikde mu teda tento názor neakceptujú, nikto sa s ním nechce baviť. To chce dať do médií. Bol na sávke, samozrejme odtiaľ ho z vrátnice poslali domov. A že teda on trvá na tom a je presvedčený o tom, že tento jeho názor neakceptujú len preto, lebo by mu museli dať Nobelovú cenu za tento úžasný objav, čo ako Slovákovi nemôžu. A ja som teda úžasnutá počúvala a zavolala som potom do tej obce, lebo som teda mala pocit, že ten človek potrebuje urgentnú pomoc a že teda idem do nejakého jeho okolia tam riešiť, že prosím vás pekne nejakú sanitku alebo teda niečo skúste. No a tam mi teda povedali, že tento pán to tam naozaj hlása už dlhé roky, že bol starosta obce a jednoducho nedá sa mu to veľmi vyvrátiť, proste, lebo to je naozaj že izolovaná vec, ktorá trvá a ktorá toho človeka sprevádza a nevyvrátiš mu to v podstate ničím. Hej. Inak ty si povedal jednu dobrú vec, že tí veci nevedia celkom presne niektoré veci odargumentovať aj vzhľadom na tú správu teda pána Kotlara, ktorá ešte nie je zverejnená. A toto je také, že vlastne keď tam človek dáva domnenky a nehovorí o konkrétnych veciach, tí veci sú presne zvyknutí, ale to je takto, toto je takto a takto. A ťažko ako na niečo veľmi všeobecné tvrdenie človek asi vie oponovať nejako fakticky, hej? Že keď je to niečo všeobecné. Ja som hovorila príklad, keď k nám prišli do relácie, keď politik povie, ale on kradne. Tak sa na to ťažko môžete povedať len, že nie, nekradnem ten druhý, alebo keby povedal, tedy a vtedy to a to ukradol, tak ten človek vie sa brániť. Ale keď nejaká všeobecná fráza, na to sa ťažko asi aj argumentuje. Nie? No, dôkaz neexistencie niečoho je veľmi náročné priniesť, ale ja by som sa vrátil k tým bludom. Hej. Blud je charakteristický tým, že má často veľmi bizarný obsah, nezávislý od mienky okolia a spravidla má silný motivačný charakter. Čo to znamená, že má motivačný charakter? No, že ovplyvňuje myslenie a správanie toho človeka, ktorý si túto predstavu vytvorí. A má vlastne pocit, že to musí s tým oboznámiť teda aj ostatných. No, to je presne ako prípad s tým človekom, ktorý teda vymyslel ten rozdiel teplot a pumpovanie na základe rozdielu teplot. V podstate možno si takto bizarne spracoval tepelné čerpadlo. Hej. Ešte možno jedna vec ma zaujíma. Ty si súdny lekár. Ty si bol človek, ktorý, keď teraz začala pandémia, tak ty si bol tiež vlastne pri tom, keď to celé začalo. Ja si pamätám tie prvé dni, aké to bolo. Rozprávala som sa vtedy s Mišom Palkovičom, ktorý bol vtedy robil patológa a jednoducho si mi hovoril, ako si od neho ľudia odsadali pri poradách, sa ho báli, hej, že sa nakazia. My sme to zažili tiež, ja keď som bola s kameramanom prvýkrát na COVID oddelení, aby sme tým ľuďom ukázali na vlastné oči, že teda čo sa tam v tých nemocniciach deje, tak tiež vedľa kameramana nikto nechcel byť, lebo on bol na tom COVID oddelení a ľudia sa toho na jednej strane báli a na druhej strane dnes vieme, koľko ľudí zomrelo a na druhej strane dnes počúvame ešte aj dnes mnohých, že teda pandémie nebola. Hej. No tak potom treba vysvetliť, že na čo tí ľudia umierali, hej, na tých covidových oddeleniach. Asi strátili vôľu žiť. Lebo teraz som si napríklad prečítala, že pán Kotlar argumentuje napríklad tým, že teda tí patológovia, alebo teda tí, ktorí vyhodnocovali smrť, že to je teraz také neprehľadné, lebo oni zomreli na vykrvácanie, ale mali tam napísané, že COVID. Hej. Čo na to povieš ako súdny lekár? Aj. Na toto sa nedá nejako rozumne argumentovať. Môžem teda povedať, že také zmeny na pľúcach, ktoré som mal možnosť vidieť počas toho covidového obdobia, som nikdy predtým nevidel. To boli tak zdevastované pľúca, že naozaj... Nebolo čím dýchať. No, áno, nebolo čím dýchať. Tí ľudia sa v podstate udusili v dôsledku tých zmien na pľúcach, ale mali sme a máme jedného pitevného sanitára u nás, ktorý je mimoriadne šikovný a ktorý tiež teda neveril, že covid existuje, potom teda, že chrípočka.
potom, keď sa nám teda začali navyšovať počty zomrelých, a teraz si predstavte, že my sme teda v tej pitevni boli takí, že sme mali na sebe tých snehuliakov, rúšky, také, no, respirátory, pomaly ako keby sme pitvali ebolu. Hej? Uh-huh. No a potom už teda náš sanitár sa rozhodol, že by sa chcel aj zaočkovať, ale tak už dostal predtým COVID. Uh-huh. Ale mal pomerne ľahký priebeh, takže čiže to je tá osobná skúsenosť, až si mal pocit, že zmenila tých ľudí, ktorí si mysleli, že to neexistuje. Inak, ale mňa toto fascinovalo napríklad, prepáč, že ťa potom pustím ku slovu, že taký ten vývoj toho, že čomu vlastne verím a čomu vlastne neverím. Ono bolo ako celkom funny pozorovať takých tých hoaxerov a antivaxerov, ako keď sa im prihodilo to, čo neexistovalo, to znamená, že dostali COVID, ako proste utekali do tých nemocníc, už keď teda nevládali dýchať a nebol to jeden prípad, jeden bol aj celkom známy lekár, a takisto má titul MUDr. A ďalší, ktorí potom sa aj v tej nemocnici odfotili s tým, že teda držte mi palce s nasadenou nejakou kyslíkovou maskou alebo niečím, keď dostali niečo, čo neexistuje. No tak zrejme to existovalo, keď to dostali, hej, lebo tak keď je to infekčné ochorenie, tak to sa neprenáša zlým vzduchom, hej, ale kvapočkovou infekciou napríklad. No inak akože toto mi vždy je ľúto, lebo ja som spoznala veľmi veľa ľudí na tých oddeleniach, hej. A ja keď čítam, že pandémia nebola, mne to tak veľmi ľúto, lebo mne sa stalo napríklad, že my sme boli už na takej časti oddelenia natáčať, kde boli tí ľudia, ktorí už teda boli odpojení z umelej plúcnej ventilácie, už chodili tam teda rehabilitačné sestry, pomáhali im, oni nevedeli vlastne poriadne rozprávať, takže normálne aj logopedička tam bola, tak a chodili s nimi cvičiť. Čiže ťažké následky. A tak sme, akože s mnohými tými ľuďmi som nadviazala vtedy nejaký kontakt a som si povedala, že tak zavolám o týždeň, väčšinou zostávam s tými ľuďmi nejako v kontakte, že zavolám o týždeň, tomu človek už mal byť doma, tešil sa domov a ten človek to neprežil. On už bol síce vo fáze, že mne sa zdal, že je v poriadku. A to boli pre mňa také rány, proste, že keď som to videla, keď mi tí lekári rozprávali na začiatku, ako proste nechodili domov, ako ľudia v dedine sa ich báli, ako ich odsudzovali, ako mali komplikovanú prácu, že oni museli špekulovať napríklad úplne na začiatku, ako vlastne počúvať človeka, ktorý je na tom lôžku, keď ste zabalení presne vo všetkom, máte zabalenú tvár, tedy nosili presne ešte tie okuliare, ako na ebolu sa nosili a jednoducho nepočuli to srdce, hej, a že rôzne takéto veci, písali si na chrbát, ako sa kto volá, lebo sa nepoznali, chodili, nemohli ísť na vecko, vlastne jesť 4 hodiny, 5 hodín tam boli na tom oddelení a potom mi niekto povie, že pandémie nebola a ja som to videla na vlastné oči, tak toto ma aj kvôli tým obetiam, aj kvôli tým lekárom. Aj kvôli vlastne tým zdravotníkom, štven, naozaj, ako ktorí tam proste vrátane boli prímusných. No a tá tragédia je, že je to človek, ktorý je sám lekárom a má aj nejakú atestáciu, takže je tam nejaký nenulový predpoklad, že by tomu aspoň zbla mohol rozumieť. No, my ho každopádne akože radi privítame tu a možno, že nám povie niečo, akože na čo budeme vedieť reagovať a možno... Ty si inak hovorila o tých zdravotníkoch, ja musím povedať aj o tých sekundárnych obetiach, akože naozaj ja osobne som vybavovala psychologickú starostlivosť pre 14-ročného chlapca, ktorému v priebehu mesiaca a pol zomrela aj mama, aj otec na COVID. To znamená, že to dieťa zostalo úplne bez rodičov. Ďalšie proste rodiny, ktoré naozaj proste prišli o... Ľudia prišli o súrodencov, naozaj o rodičov, o partnerov. Skutočne proste to má ďaleko siahle následky. A potom niekto príde a povie, že to neexistovalo a že jednoducho vakcína tvorí priony. To mne osobne uletel dekel. A proste ťažko na takéto niečo naozaj reagovať. No, každopádne, ako ja som tiež, nie, ja som čakala proste, že naozaj, čo by sme všetci chceli vedieť, asi aj ty, že ktoré opatrenia boli účinné a ktoré nie. Asi to sme všetci čakali. No, tak, a vo finále sa dozvieme, že nemáme očkovať, ako, ja neviem, či ako jedna z malá krajina, alebo možno jediná, MRA týmito vakcínami, to je proste taká, že či je toto, akože ako to vnímajú lekári? No, tak... Na posudzovanie bezpečnosti liekov, lebo vakcíny sú biologické lieky, máme štátny ústav na kontrolu liečiv. A myslím si, že tento ústav to zvláda o mnoho lepšie ako pán doktor Kotlár. Asi je štúdia, ako ja som si pozerala, teda, že ako prebieha tá štúdia, tam sú
To sú normálne, že tam boli 100 tisíce ľudí, ktorí vlastne po celý čas boli súčasťou tých testovaní. Napriek tomu, že teda mala nejakú výnimku aj tá vakcína, aby mohla čo najskôr to bola použitá. Podmienečná registrácia. To znamená, že vzhľadom na to, že nemáme nič podobne účinné, tak sa to pustilo do obehu s tým, že sa zvýšenie sledovalo a tá podmienečná registrácia sa dá potom počase prehodnotiť. Teraz bola obrovská štúdia, napríklad v Británii, to bola naozaj obrovská štúdia, ktorá hodnotila prvé 2 roky po tom očkovaní a tam bolo regulárne ako závery zníženie počtu infarktov, cievnych mozgových príhod v podstate u týchto ľudí. Čiže spomínal to aj pán doktor Sabaka. Čiže tam sú naozaj fakty, ktoré nejakým spôsobom existujú, sú v nejakej podobe a ty môžeš to takto proste vyhodiť do vzduchu a povedať, že to nebolo. No, ale položíme si základnú otázku. Žijeme my traja? Lebo ja som osobne očkovaný, zrejme aj vy. Áno. No, takže prezradili sme tento údaj a podľa toho, čo odznelo zo strany týchto spochybňovačov, by sme už mali byť nejaký čas 6 feet under. Alebo už máme prepísanú DNA. Máme to je zase otázka. Možno, že... A mozog plný príonov. No, možno preto nerozumieme vlastne tým argumentom. Každopádne, aby som ešte to možno, že zakončila tým, že ono celkovo, ako tie vakcíny, a nemá s tým problém iba Slovensko, ale aj svet, že pribúda ľudí, ktorí ako keby neveria vakcínám. Je to tak proste, je to tak. Ja poviem taký príklad, že my sme robili, ja som robila reportáž o tom, že klesá zaočkovanosť proti osýpkám, je to povinné očkovanie. A teda stretla som sa s tým, že tí rodičia hovoria, a veď akože, tie osýpky už neexistujú, nič nám nehrozí. Ja som kedy si naposledy čítal o tom, že niekto zomrel a proste tí lekári hovoria, že to je presne tým, že nevidíme tie obete, jednoducho tam funguje ešte stále nejaká, ešte sme ako keby nad hranicou tej kolektívnej imunity. Ani nie. No, v osýpkach nie, ale v tých ostatných... To MMR vakcíne konkrétne, ktorá zahŕňa teda očkovanie na tieto povinné choroby, myslím, že je tam osypky, mumps, rubeola a tuším. No, tam bola tá povestná štúdia, ktorá hovorila o asociácii medzi autizmom a očkovaním, ktorá sa ukázala ako metodicky pochybná, nebol tam priznaný konflikt záujmov autora, bola vyvrátená, bola stiahnutá. Ale dodnes to žije. To je ano, ako keby s tým Pepkom námorníkom a tým... Ale zase na druhej strane je fakt, že to sa proste stalo obeťou tá vakcína, obeťou vlastného úspechu. Pretože tí ľudia skutočne, aspoň pokiaľ tá kolektívna imunita funguje, tí rodičia nevidia, čo to dokáže narobiť, čo to dokáže spraviť s tým dieťaťom. Ja stále opakujem, že je každého svätým právom umrieť na očkovaní preventabilnú infekciu. A pre rodičov mám jedno odporúčanie. Nedajte očkovať všetky deti, len tie, ktoré si chcete nechať. No. Ako toto je také, že ja som sa tiež pýtala lekára, jedného mojho kamaráta kedysi, že prosím ti, že ja sa bojím tých nežiaducich účinkov, ale že vlastne, že na jednej strane, ale na druhej strane on mi hovorí, že no to si musíš vybrať. Aké je riziko toho, že tvoje dieťa bude v tom percente, že bude mať nežiaduce účinky versus aká je šanca, že toto ochorenie zvládne a go dostane, hej? Že to bolo, to je možno to je taký argument a ja ešte chcem prečítať, lebo presne ako ty hovoríš, sa nám ozývajú ľudia do redakcie, ja som robila reportáž o osýpkach, o tom teda, že ako to vyzerá, ozvala sa mi vlastne pani, ktorá mi napísala, že oni až teraz našli v dokumentoch, že dcéra ich starkej, ktorá zomrela v roku 1985, zomrela vlastne niekoľko rokov potom, čo prekonala osýpky. A že to tiež vlastne my dnes nevidíme, tie osýpky tu nie sú tak... A dostala vlastne, sa to vlastne subakutná sklerotizujúca panencefalitida, ak ma opravíš, ak som to prečítala zle. Jedna z obávaných komplikácií. Áno, a že vlastne ona už mala po prekonaní niekoľko rokov a že bolo to hrozne, že do smrti o tom rozprávala, ako bolo veľmi bolestivé vidieť, ako sa krásne dievča mení na nepoznanie, prestala chodiť, pokrutili sa jej končatiny, niečo hrozné, umierala v bolestiach. Čiže asi toto je to, že my nevidíme tie následky toho. Jednoducho to očkovanie, ďaká tomu očkovaniu vymizli a neviem, možno, že nie. Možno ty mi povieš ako súdny lekár, že stále sa stáva, že ľudia zomierajú aj na takéto ochorenie. Ja som videla video. Počkaj, zomierajú? No tak teraz sa šíria tie choroby, ktoré sa považovali za také, že už neexistujú, alebo proste, že sa vyskytujú veľmi raritne. Napríklad čierny kašel sa nám vracia. Poliomyelitída. A pozrieť sa na nejaké akože bábetko, ktoré sa dusí v pertusis, není teda dvakrát pohľad pekný. Čiže začína to? Objavuje sa to znova. A to je práve dôsledkom toho, že tu sa nám nejaké 10 ročia snaží niekto
podkladať takéto pavedecké fakty. Kľudne to môže byť aj výsledok nejakej hybridnej operácie na oslabenie našich demokratických spoločností. Ale to už je úloha niekoho iného. To, čo mňa fascinuje, je, že za predchádzajúcich vlád, aspoň tých dvoch, sme tu mali aký taký mechanizmus na boj s hybridnými hrozbami. A v súčasnosti sa to rozohnalo a veselo sa nám tu šíria kadejaké, nazvem to, pavedecké blúdy. A nikto je to nebezpečné pre naše zdravie. No tak to je nebezpečné pre spoločnosť ako takú. Hej? Lebo keď sa začneme baviť o tom, že niekto sa stane poverencom pre skúmanie niečoho, čo podľa neho neexistuje, neskúma opatrenia a management, ale začne sa venovať teda bezpečnosti vakcín, mikroskopom a začne sa hrať na šuklu, tak to nesvedčí o tom, že pochopil svoju úlohu. V každom prípade má šancu sa historicky znemožniť. No dobré, a nie je to potom chyba aj tých lekárov a vedcov, že jednoducho, ja rozumiem ľuďom, že oni potrebujú nejaké kvázi jednoduché vysvetlenie ako, a rozumiem tomu, že prečo potom si pozrú tú tlačovú konferenciu a im, oni tomu rozumejú, je im to blízke, že potom to nie je chyba aj toho, že jednoducho to nedostanú nejako lepšie podané od tej vedeckej komunity? No tak vedecká komunita má niekedy ten problém, že tie fakty sú tak zložité, že vysvetliť ich jednoduchým spôsobom je extrémne náročné. To zrejme viete, že odkomunikovať niečo tak, aby to pochopila vaša cieľovka, je náročné. Lebo treba sa prispôsobiť cieľovke. A ten vedec väčšinou komunikuje na kongresoch s kolegami, ktorí netreba vysvetľovať základy. Ten background tam netreba. A keď príde teraz niekto s takýmito pavedeckými názormi, ktoré naozaj sú založené viacej na úporných tvrdeniach ako na dôkazoch, tak to sú veľmi jednoduché vysvetlenia, ktoré každý pochopí. A preto sa tak šíria. No, je to jednoznačne tak, že v tieto, ja to nazvem, že antifakty majú ako keby naozaj jednoduchšiu cestu v domysli tých ľudí. Ono tam panuje aj taký nejaký divný, ja to nenazvem, že taká tá naozaj, že nejaká proste teória toho, že ja som nadradený, lebo ja som na to prišiel a ja som to celé pochopil, ja som tomu celému porozumel a chápem, že je za tým nejaké sprisahanie, lebo potom by ľudia naozaj sa nenalievali bielidlom, aby si vyliečili nejaké ochorenie, nebránili by sa proti fiktívnemu práškovaniu z lietadiel. Môj syn chce byť pilot toho normálne z toho myka, keď toto počuje. Dokonca sa stretol s tým u jednej pedagogičky, čo mu toto vysvetľovala, že naozaj nás práškujú z tých lietadiel. Nedávali by si ocot na okná. To je ten rozdiel, že lekár ti nepovie 100% vás vyliečím, ale chcem vás vyliečiť a tuto máte šancu, ale možno, že niekto napíše do toho článku, že to bielidlo vás 100% vylieči a toto nemá byť návod. Nie, prosím vás, nepoužívajte bielidlo a naozaj iba na to, na čo je to určené na obale. Ale akože, možno, že toto je ten problém, nie? Ale tak, to je práve no, to, ako že ľudia majú radi jednoduché riešenia. Záruka neexistuje. A bohužiaľ, veda neponúka jednoduché riešenia. Tá veda je mimoriadne zložitá a treba ju odkomunikovať tak, aby ju ľudia pochopili. Veda má tú výhodu, že tam je neustála oponentúra. To, čo bolo pravda pred 100 rokmi, nemusí už byť dnes úplne pravda, môže to byť vyvrátené. Veda, keď prídete s nejakou novou myšlienkou, tak sa to nazve teória. Teória musí teda obstáť nejakým proste testom. A je kopec teórií, ktoré boli vyvrátené. A ďalšia vec je teda, že naozaj to hľadanie v tých relevantných informáciách, to nám ani na Slovensku nejde, ani teda, ja mám dve školopovinné deti, nás to dnešné deti to nikto neučí na školách, to je druhá vec. Každopádne teda, ako to celé dopadne, to sa asi ešte dozvieme, lebo sme videli, že Peter Pellegrini sa vyjadril v neprospech Kotlára, teda. On prirovnal také dokonca Kim Jong-unovi, ktorý ako, že to si ani ten nedovolil, že proste odstúpiť teda od princípov WHO. Ale napríklad premiér, teda on je, vieme, že pán Kotlár je spolnomocne z vlády, on povedal teda, že si váži jeho prácu, pokiaľ som to dobre zaregistrovala, a on si pýta aj dokonca väčšie kompetencie, pán Kotlár, tak som veľmi zvedavá, že ako to dopadne v tomto súboji tej vedeckej komunity versus... A dokonca povedal, že pán premiér, že on pozná množstvo ľudí, citujem, ktorí po očkovaní proti covidu majú zdravotné problémy. Ja napríklad poznám množstvo ľudí, ktorí po covide
majú zdravotné problémy a vážne. Ale toto vieš, ale ja poznám... Ja som množstvo ľudí, ktorí po covide umreli, obhliadal. No, takže... A toto je to, že jedna vec je naše subjektívne cítenie, ako vedci vidíme, a druhá vec je naozaj, že nechajme pracovať asi tých vedcov, nech to teda na to prídu, že čo je za tým, lebo ja sa nebudem sporiť s tým vedcom, ak mi povie, že teda takto a takto to ja na to niečo má, ale budem sa asi sporiť s niekým, kto si myslí, že on videl veľa ľudí, ktorí majú niečo, hej, a jednoducho neviem, aké má pán premiér vlastne právnické vzdelanie, takže... No a odborník na trest smrti. Ale mňa fascinuje niečo iné. Keď teraz ministerka zdravotníctva Dolinková dala demisiu, tak konečne povedala, že jej názory doktora Kotlára robia problém. Asi ale... je to, možno, že aj až teraz jej to začalo tak prekážať, pretože no, sa k tomu postavila, keď sme Každému normálnemu ministerovi zdravotníctva, ktorý sa problematike rozumie a ktorý má rozumných poradcov, by to malo začať vadiť v momente, keď pán doktor Kotlár povedal prvú blbosť, ktorá je vedecky vyvrátiteľná. A mal by proste začať byť na poplach. Lebo zdravotníctvo je ten rezort, ktorý vlastne má niečo s infekčnými chorobami. Takže za mňa príliš málo, príliš neskoro. No hold, ťažko sa z toho robí nejaká instastorka. No to je o tom proste, že to rozdelenie tých kresiel v rámci tej vládnej koalície a jednoducho oni si snažia, toto je moje a do toho to mi nechoď a si to dodržiavať a potom je otázka, či je správna takáto politika a do akej miery napríklad v rezorte zdravotníctva by mala vstupovať politika a do akej miery teda nejaké slovo odborníka, a to sme naozaj riešili vo viacerých témach a teraz očakávam, keď príde nástupca, ako sa postaví napríklad k interrupčnej tabletke, k tranzícii, to sú všetko veci, ktoré čakajú a hlavne ho čakajú asi nového ministra. Rokovania so zdravotníkmi, a to je tiež možno na nejakú našu budúcu diskusiu o tom ohodnocovaní vlastne zdravotníkov, či by malo byť takéto, alebo by malo byť napríklad odvodené od nejakého výkonu, hej? Takže to tiež bude to ešte téma. To je otázka na budúce, ale v každom prípade, čo sa týka teda covidu a manažmentu pandémie, iste urobili sa chyby, lebo ukázalo sa, že naše zákony neboli pripravené na takéto niečo. Ale mňa napríklad fascinuje to, že pán poverenec sa venuje s prepáčením blbostiam, na ktoré nemá odbornosť, vybral si nevhodných spolupracovníkov, ale neprišiel na takú jednoduchú vec, že napríklad povolenie na vakcínu Sputnik bolo vydané o niekoľko dní predtým, ako žiadosť o povolenie dorazila do podateľne ministerstva zdravotníctva, čo je preukázateľné tvrdými faktami. A pokiaľ teda niečo vydám bez žiadosti a odvolávam sa na tú žiadosť povolení, ktoré vydám 1. marca a žiadosť dorazí až o niekoľko dní neskôr, tak si treba klásť otázky a tieto otázky by si mohli klásť aj, povedzme, na generálnej prokuratúre. Antidatovanie nejaké, hej, teda? No, v každom prípade... Podozrenie. Žiadosť by mala predchádzať povoleniu. A toto tu nebolo. Takže toto je taký typ pre pána doktora Kotlára, čo by mohol skúmať. Takže. Ale zase nikoho neodhovárame, aby si kúpil mikroskop, lebo je to krásna vec. Naozaj dajú sa pod tým vidieť zaujímavé veci, dokonca aj kvapku krvi z vlastnej si tam môžete kvapnúť a zisťovať, že či z nej odchádza kyslík za nejakých okolností. Ja neviem, či dajú sa vidieť molekuly kyslíka pod mikroskopom? Alebo pán Kotlár je jediný, ktorý... No pod svetelným je to také, že na usmiatie. No, neviem, aký má. To sa vlastne nikto nespýta. No, elektronový asi nemá, ten sa nedá kúpiť len tak ľahko. Ten si doma nenainštalujete. A neodhovárame vás ani od toho, že aby ste si študovali niečo o vírusoch, ono je to tiež akože veľmi pekná hobby disciplína, sú tam zaujímavé veci. Teraz nám v Afrike straší vírus Marburg. Keď sem dorazí, tak všetci budeme zalezení ako krtkovia, podľa mňa doma zavretí na 3 zámky, lebo to má úmrtnosť 80%. Ale budeme mať môcť ďalšieho poverenca pre epidémiu Marburgu? Hej. To šanca. To sa prejavuje prežije, tak ako aj ebola teda... podobne, že? Tiež nejaká krvácavá ochorenie to je. Áno, je to ochorenie, ktoré by nebola sranda. Hej? Ale zasa dobrá vec je, že tieto prudko infekčné ochorenia s vysokou smrtnosťou z pravidla vyzabijajú pacientov tak rýchlo, že sa nestihnú príliš rozšíriť, i keď v dnešnej dobe medzinárodných letov sa vám
nákazený jedinec dokáže z jednej krajiny dostať na druhú stranu Zemegule za pár desiatok hodín. Akože bolo dosť nepríjemné, keď boli teraz správy, ako v Hamburgu testovali dvoch ľudí, ktorí prileteli práve z Randy, lebo obávali sa tohto vírusu, ale ja si pamätám, keď jeden môj kamarát, ktorý pôsobí ako infektológ a epidemiológ v Čechách a je taký pomerne známy, mi počas pandémie hovoril, že toto je len demo toho, čo by sa mohlo stať, keby sem dorazil vírus a keby vznikla pandémia z vírusu, ktorý má tú smrtnosť, že 30, 50, 70, bude zabíjať napríklad primárne ako španielská chrípka mladých ľudí a detí. On hovorí, že potom len všetci budeme zavretí normálne na tri zámky a nevystrčíme ani nos. Inak vy máte pocit, že nás tá pandémia niečo naozaj naučila? Že sme teraz akože odolnejší voči nejaké iné, ak príde? Obávam sa, že nie. A to som optimista. Ja si pamätám, keď ja som na začiatku pandémie robila rozhovor s jednou psychologičkou a tá mi povedala, že zanechá to na nás následky v zmysle toho, že tie medziľudské vzťahy budú horšie. A že ľudia budú horšie príjmať, dajme tomu aj vedecké fakty, že toto spoločnosť istým spôsobom rozloží, že ani vojny, ani epidémie, ani hladomory nikdy tú spoločnosť nestmelili ako takú, ale práve naopak ju rozbili. No keď si zoberiete, že vo veľa mestách máte morové slupy, keď v stredoveku sa šírili tie morové rány, tak to vybilo polovičku populácie. Našťastie v súčasnosti naša veda dokáže priniesť riešenie. Koniec koncov aj na ten Marburg už existuje nejaká experimentálna vakcína, ktorá sa teda bude testovať v Kenii a Ugande. A myslím si, že tam budú veľmi radi, že sa tam bude testovať a že nejakého poverenca tam riešiť nebudú. Keby to prišlo ku nám, tak predpokladám, že... Že nejakú experimentálnu vakcínu vôbec majú. Ako myslím tiež, že sú celý šťastný. Akákoľvek vakcína je lepšia ako žiadna. Ako žiadna. Tak ja sa vopred, ak to sem príde, ponúkam do experimentu. Hej. Ja aj so svojimi deťmi. Lebo, dúfajme teda, že nie. Tam sú aj iní adepti na to, aby nejaká ďalšia pandémia bola. Dúfam, že sa to tak skoro nestane. Myslím, že by sme mali povedať, že čo nás bude čakať na budúce, alebo čo ešte chceme, teda s čomu sa venovať. My sa budeme venovať aj omylom v medicíne, lebo my sme už začali v podstate dnes. Aj to riešiš, takže môžeme nachystať nejaké otázočky a prezradíš nám niečo z toho, čo riešiš. Budete musieť pripraviť veľmi dobré otázky, lebo to je stratégia výsluchu a mám isté skúsenosti, ja som dosť odolný na odpovedať na otázky, na ktoré nechcem odpovedať. No tak my sa to naštudujeme. My sa budeme snažiť. Existuje na to nejaká učebnica? Áno, napríklad existuje taká učebnica, že psychológia výsluchu. Dobre. Okay. Pamätáš si, hej? Áno, psychológia výsluchu, to znie zaujímavé. To ja niekedy doma uplatňujem, keď sa syn ráno vráti. Ja by som sa ešte rozprávala, ale necháme si niečo na budúce. Necháme si aj určite aj na budúce. To, a ja sa rozlúčim tak, ako sme sa lúčili počas pandémie. Ja som to vždy rozprávala na konci svojho príspevku a myslela som to úplne naozaj a vážne. A vtedy sa nás to tak veľmi dotýkalo a každý deň sme sledovali tie štatistiky. Takže tak, ako som hovorila predtým, sa lúčim s našimi divákmi a poslucháčmi. Ostaňte zdraví. Ja dodám a živý. A keď vám to nevíde, tak vás radi privítame u nás v pitevni. Tak to bol súdny lekár. Dobre, takže dúfajme, že nie. Vidíme sa na budúce a povieme si viac o tých omyloch. Všetko dobre, prajem. Ideme sa tešiť. Zdraví.